Večer. Máme štvrtok, čiže technický webinár spoločnosti Skyway Capital. Ešte raz vás vítam. Moje meno je František Solár. Budem vás prevádzať dnešným webinárom. Práve som zapol nahrávanie, čiže samozrejme, ako vždy, si budete môcť nájsť nahrávku tohto webinára na príslušných stránkach na YouTube, na Vimeu spoločnosti. Dneska urobíme taký trošku rýchly webinár, nakoľko určite viete, že nás čaká zajtra stretnutie lídrov, stretnutie od pozície master, čiže master, expert, top experti sa zajtra stretneme v Brne, v hoteli Continental. Už nás tak čaká náš host, riaditeľ spoločnosti Skyway Capital, pán Sergej Sibiriakov. On už dnes odcestoval z Viedne do Brna, čiže už nám tam zariaduje veci. No a v nedeľu, respektíve v sobotu, potom máme konferenciu. Ja by som chcel ešte zdôrazniť na úvod jednu vec, že ešte je možnosť sa prihlásiť aj na tú akciu zajtrajšiu, pokiaľ ste minimálne na pozícii master, alebo aj na sobotnejšiu konferenciu. Zajtra budeme hovoriť s vedúcimi predstaviteľmi vašich sietí o princípoch spoločnosti Skyway Capital, ktoré sme vytvorili a podľa týchto princípov sa budeme riadiť, budeme sa chovať jeden k druhému. Predstavíme zajtra aj program, ktorý sme vypracovali na skvalitnenie činnosti sieti, čiže duplikačný systém, taký pracovný názov Success 2018, čiže na tento 2018 rok, ktorý budeme postupne implementovať aj v štátoch v Európe, samozrejme aj v ruskohovoriacich krajinách, tam, kde spoločnosť Skyway Capital má aktívnu činnosť, aby prezentácia, aby ten systém bol jednotný, aby boli jednotné informácie, aby ľudia naozaj v každom kúte sveta mali rovnaký systém, rovnaké prezentácie, aby sa podávali rovnaké informácie, rovnakým štýlom a hlavne, aby noví ľudia vedeli, čo robiť, aké sú prvé kroky. Momentálne pracujeme na takej nováčikovskej zložke, čiže každý nový zaregistrovaný člen do spoločnosti Skyway Capital dostane do ruky takú začiatočnú zložku, kde budú hlavné informácie o spoločnosti, samozrejme tieto princípy a tak ďalej. Čiže o tom všetkom bude zajtra reč. Budú tam aj osobitné informácie, ktoré budú len pre vedúcich, hlavne aj ohľadne návštevy, ktorú sme absolvovali s pánom Vladimírom Maslovom a so Sergejom Sibiriakovom tento týždeň v Minsku, kde nás prijal pán Junický, generálny konštruktér a generálna riaditeľka pani Nadežda Kosareva. Samozrejme, nevšetky informácie budú verejné, ale tí vedúci štruktúr, ktorí sa zajtra zúčastnia tohto stretnutia, kľúčové veci sa určite dozvedia. Bude mať prezentáciu aj pán Sibiriakov, aj zajtra. Pohovoríme o ďalšom vývoji. Budem veľmi rád, keď zostavíme aj program, hlavne pre Českú republiku, koľko aj bude nejaká zmena ohlásená, ale všetko po poriadku. Zajtra na to máme celé poobedie.
vieme, že to stretnutie bude v hoteli Continental. Poplatok na ten zajtrajší deň je 35 eur. Začíname po obede. Po obede o 13. hodine, od 12. sú registrácie. A na toto VIP stretnutie hneď nadviažeme v sobotu s konferenciou pre Česku a Slovensku republiku, kde je opäť veľmi zaujímavý program. Nie je to moc vidieť, ale ja len tak, možno, že to budem vedieť zväčšiť, tak asi nie veľmi, ale aspoň z toho obsahu, samozrejme bude oficiálne privítanie v sobotu, bude tá hlavná prezentácia ohľadne technológie, ohľadne možností spolupráce s spoločnosťou Skyway Capital, bude prezentácia v novom šate. Určite bude zaujímavá prezentácia, kde sa dozviete úlohu lídra v súčasnej dobe v našej spoločnosti. Určite budú informácie ohľadne adresných projektov. Bude prezentácia o systéme, o prvých krokoch nových klientov, čiže keď tam prídu noví ľudia, tak si určite prídu na svoje. Bude hodinka otázok, odpovedí. Odovzdáme odznaky tým klientom, úspešným klientom, ktorí postúpili v marketingu na vyššie pozície. Budeme hovoriť aj o kryptoplatforme. Určite to bude veľmi zaujímavá konferencia. Bude to posledná konferencia pred Ekofestivalom a posledná konferencia určite do septembra. Nakoľko vieme, že v septembri sa pripravuje Innotrans, ešte v auguste sa pripravuje na Slovensku veľký tréning, veľké školenie s júliom 25. 26. augusta, čiže to sa uskutoční v Bratislave v hoteli Holiday Inn. Za chvíľku vyjdú von inštrukcie. Teraz 22. a 22. bude školenie a tréning v Taline, čiže už na osobných kabinetoch sa viete prihlásiť. Takže tých aktivít je momentálne dosť veľa. Ale samozrejme ten najväčší event, tá najväčšia akcia, ktorá nás čaká v priebehu tohto leta, 4. august 2018, je Ekofestival v Marinej Gorke na našom Ekotechnoparku. Samozrejme ešte možné kúpiť si vstupenky. Trošku boli problémy s kúpou vstupeniek na konferenciu, ktorá bude následný deň po Ekofeste 5. augusta v nedeľu v hoteli Beijing. Tam je vstupné $25. Dneska som kontroloval stránku, už je možný nákup vstupeniek, čiže tí, ktorí chcete mať čerstvé informácie z pravej ruky aj od hlavnej organizácii, od predstaviteľov hlavnej firmy, hlavnej organizácie, tak samozrejme tam nesmiete chýbať. Čo sa týka ešte tých vecí, tam sa potom večer po konferencii bude organizovať také spoločenské posedenie. To sa tiež už každú chvíľku objaví na stránke. Tam si tiež budete môcť kúpiť vstup. Viete, že
hovorili som, bolo vyhlásené to, že počas ekofestivalu tú sobotu bude tam možnosť previesť sa na tých dopravných systémoch. Dostal som samozrejme menné zoznamy od vedúcich aj z Českej republiky, aj zo Slovenska. No, budem musieť povyberať z tých ľudí, lebo tých zoznamov je strašne veľa. A boli nám pridelení po 10 lístkov na Slovensku aj pre Českú republiku, čiže 10 ľudí bude zo Slovenska, 10 ľudí z Českej republiky, ktorí dostanú možnosť sa previesť. Na tých dopravných systémoch bude to presne tá stupenka vystavená na meno. Ostatní možno dostanú možnosť inokedy z technických príčin. Proste viacej ľudí, maximálne ako 2000 ľudí sa nemôže previesť. Viete, že som spomínal, že nám bolo pridelený pre SKV Kapitál 700 stupeniek, tiež pre SWIX 700, pre RSK 700. Takže a máme viac ako 80 regionálnych lídrov, čiže viac ako 80 krajín, kde sa aktívne pracuje. Čiže niektoré krajiny s nižším lobbymi dostali menej stupeniek, niektoré dostali viac. Maximálny počet pridelených stupeniek bolo 10. Takže 20 ľudí spolu z Českej a Slovenskej republiky bude mať tú možnosť sa previesť. Samozrejme, okrem toho, že bude tá možnosť sadnúť do unibajku alebo do unibusu, tak budú tam iné možnosti. Pán Junický nám už avizoval, že bude tam predstavený dron, čiže bude tam čo vidieť, ktorý nám bude pomáhať pri výstavbe v takých náročných podmienkach, kde sa veľmi ťažko pracuje. Je veľmi ťažká práca pre ľudí, nejakých kopcoch, horách, lesoch. Drony nám budú pomáhať pri výstavbe aj z toho dôvodu, aby sa napríklad les nemusel rúbať pre techniku, ktorá by tam priviezla tie podporné systémy, koľajnicové systémy a tak ďalej. Toto všetko sa bude využívať týmito dronmi. Viete, že hmotnosť alebo nosnosť týchto dronov nad jednu tonu nejaká alternatíva zatiaľ vo svete nie je, čiže bude to naozaj unikátna vec, ktorá sa nám tam predstaví. A tí, ktorí ste videli najnovšie video tak z Ecotecto Parku, tak ste mohli vidieť, že sú tam podpory pre nový dopravný systém, pre novú trasu. Ja som spomínal, že tam by sa malo demonstrovať už ten systém automatických prenosov dát. Budú tam iné rôzne prekvapenia, ktoré nám palinicky ani tento týždeň nechcel prezradiť. Čiže bude tam čo vidieť, príďte, naozaj využite tú možnosť. Ja som pozrel na predpoveď počasia, dlhodobú predpoveď. Mal by byť slnečný deň. Vieme, že keď organizuje Skyway Capital akciu, alebo keď sa robí akcia v Ecotechnoparku, tak stále slnko. Cez deň, aj v Lani tak bolo, že sa podľa predpovedí malo viac menej celý deň pršať a až do nejakej 5. hodiny po obede slniečko nám svietilo, až potom začalo poprchať. Čiže máte možnosť ešte kúpiť stupenky. Už sa dosiahol ten počet momentálne toľko, ako bolo množstvo ľudí v Lani na Eko festival. Čiže nečakajte do posledného momentu. Hovorím to aj kvôli tomu, že hotely sú už celkom obsadené. Ešte je samozrejme možnosť nájsť miesto. Je potrebné letenky si včas zabezpečiť, aby ste potom neboli nervózni, že musíte dvakrát niekde prestupovať, alebo tá letenka miesto $250
bude stáť 450, ako ja som musel zaplatiť teraz, lebo som si to objednával. Tá návšteva nebola dopredu plánovaná. V kancelárii Skywayu v pondelok po obede som letel, letenky som kupoval v nedeľu, takže na to išlo celkom draho. Ale ako som hovoril, stretli sme sa s pánom Junickým, porozprávali konkrétne informácie potom podám zajtra. Chcel by som upozorniť, že opäť sa objavila sa stránka ohľadne možnosti investovania do kryptovaluty. Akože stránka Skyway je kapitálu. Dávajte si pozor, sú to podvodné stránky, ktoré občas objavujú. Nemá to nič spoločné ani s našou kryptomenou, ani s blockchainom, ani s ničím, čiže buďte ostražití. Nerobte registrácie ani cez Facebook, cez iné elektronické prostriedky. Pokiaľ robíte registrácie, tak robte tie registrácie cez vašu osobnú stránku. Taká novosť, ktorá prešla proste verejnosťou a bola oznámená, že momentálne tou kryptoplatformou sa začala zaoberať hlavná spoločnosť Skyway. A to z viacerých dôvodov. Ten hlavný dôvod je ten, že pán Junický si zobral na seba tú zodpovednosť, aby, nechcem povedať, že uspokojil arabských partnerov. Vieme všetci, to sme ako priebežné informácie podávali, že už viac ako pol roka sa rokuje s arabskými partnermi. Aj tento týždeň nám bolo povedané, že sa všetko urobí, aby sa kontrakty dotiahli do ekofestivalu. A potom samozrejme pán Junický podá informáciu. Je to jeho zodpovednosť, on si to zobral na seba. Ani my nemáme viaceré informácie, konkrétnejšie informácie. Keď sa arabskí partneri zoznámili s našou technológiou, tak to pôvodné rozpracovanie kryptoplatformy, na to pôvodné rozpracovanie kryptoplatformy požadovali, aby bola tam možnosť využitia viacerých energetických zdrojov. Že cez, myslím, systém blockchain, cez našu kryptoplatformu, to znamená solárnu energiu, slnečnú energiu ako takú, aby sa v prípade budovania adresných projektov v Saudskej Arábii a v iných štátoch v arabskom svete, aby tá technológia bola čo najekonomickejšia, aby nie, že dokázala šetrne jazdiť, ale aby tieto všetky druhy energie sa mohli spolu využiť na výrobu väčšieho množstva elektrickej energie, ktorá potom by sa predávala cez tie stanice v tých líniových mestách, ktoré, nepoviem nejaké tajomstvo, ktoré sú samozrejme predmetom rokovania. A na to tento náš systém, táto naša kryptoplatforma nie je postavená. Tá je vlastne na iniciáciu adresných projektov, na vypustenie tokenov. Budeme o tom zajtra aj v sobotu hovoriť. Tak pán Junický prevzal na seba tú zodpovednosť, že veľmi rýchlo sa zostaví taká platforma v spolupráci s týmito arabskými partnermi, ktorá bude vyhovovať ich požiadavkám. Vieme, že už dlhší čas sa jedná s týmito partnermi, sú to veľmi dôležití partneri, pán Junický priamo má kontakty priamo jedna s členmi kráľovskej rodiny.
Preto aj tá opatrnosť, preto nechcem to nazvať tajnoskárstvo, ale jednoznačne sa povedalo, že pokiaľ ten projekt alebo tie projekty nebudú na papieri, pokiaľ tie kontrakty nebudú podpísané, tak sa o tom verejne hovoriť nebude. A bola to samozrejme v prvom rade požiadavka aj arabských partnerov. Čiže jednou vetou tie veci, ktoré rozpracovávali pán Sergej Sibiriakov s pánom Alexom Suchodajevom ohľadne blockchainu, dá sa tak povedať, momentárne tento projekt je zamrazený, rozvíja sa projekt priamo v hlavnej kancelárii, v hlavnej spoločnosti. Samozrejme, nás čo zaujíma, je možnosť iniciovať, možnosť rozvíjať adresné projekty mimo arabského sveta. Takým horúcim kandidátom na prvý adresný projekt, ako sme už viackrát spomínali, je práve projekt vo Švajčiarsku v St. Bernardin. Je to na hranici s Talianskom, je to kantón s neveľa obyvateľmi. Viete, že sme hovorili, že tam bola vybudovaná lanovka, tá doslúžila na tí partneri, ktorí boli vidieť v ekotechnoparku našu technológiu, ktorí sa stretli s pánom Nimickým. Dohovorili sa, podali si ruky, povedali si, že áno, ideme rozpracovať tento projekt do štádia vykonávacieho projektu. Momentálne sa diskusie sú o odkúpenie toho priestoru, tej zemi, ale je, čo je pre nás hlavné, že predstavitelia kantonu rozhodli, že tú starú lanovku vymenia za našu technológiu. Samozrejme, je to dobré z toho dôvodu, že je to projekt priamo v Európe, priamo vo Švajčiarsku, kde aj zákony, aj príslušné ustanovenia sú uspôsobené aj na rozmiestňovanie tokenov a tak ďalej. Viete, že sme spomínali, že prebehli niekoľko rokovaní, prebehla aj prezentácia, na ktorej som sa ja zúčastnil od právnikov z Lichtenštajnska, ktorí nám pripravia všetky dokumenty, ktoré sa týkajú založenia fondu alebo nadácie EcoPlanet. Hovorili sme o tom, že poslaním tejto spoločnosti, respektíve cieľom založenia tohto ekofondu celosvetového je to, aby sa investičné procesy aj cez rozmiestnenie, treba cez rozmiestnenie tokenov, aby sa zlegalizovalo, aby táto spoločnosť alebo tento fond dostal súhlas od spoločnosti FMA v Európe, ktorá dáva spoločnostiam alebo fondom investičným, ktoré sa zaoberajú investíciami, súhlas na ich činnosť, schvaľuje počínanie týchto fondov a dáva im legálnosť. To znamená, že potom, ako my dostaneme tento certifikát alebo toto schvaľovanie, fond začne pracovať na základe samozrejme podpisovania takých soft zmluv s investormi a môžeme rozbehnúť prvý adresný projekt. Samozrejme, aj to trošku vyžaduje čas, ale veríme tomu, že v priebehu 2-3 mesiacov by ten projekt mohol mať reálnu podobu. Samozrejme,
pokiaľ bude vôľa a bude možnosť zajtra o tom diskutovať, alebo v sobotu, tak milé rád povieme viac. Medzi novosti určite ste postrehli, že spoločnosť Skyway, pani Svetlana predstavila technológiu v Astane, v Kazachstane. Jedná sa predstavenie technológie spoločnosti Skyway pre hodvábnú cestu, samozrejme prevedením digitálnej podobe alebo digitalizovanej podobe, čiže s počítaním tým, že sa využijú najmodernejšie poznatky ohľade kryptoplatformy, ohľadne digitalizácie líniových mestečiek. Predstavila sa technológia jednak pre nákladnú dopravu, predstavila sa technológia pre osobnú dopravu. Takže tým pádom spoločnosť Skyway so svojou technológiou je momentálne v oficiálnej hre o získanie projektu budovania hodvábnej cesty z Číny do Európy. Ďalšia udalosť, ktorá momentálne prebieha, je výstava v Singapúre. Momentálne tam spoločnosť zastupuje pán Baburin a pán Badulin z technického úseku. Máte možnosť sledovať priebeh tejto výstavy na Facebooku. Ja som tiež niekoľko informácií, snímok, fotografií zdieľal na mojom facebookovom profile od pána Baburina. Čiže tieto informácie sú veľmi dôležité pre našich potenciálnych partnerov, nakoľko vieme, že dám tú informáciu, že spoločnosť KPMG ocertifikovala, respektíve urobila audit a veľmi úspešný audit táto spoločnosť previedla na technológiu Skyway a táto spoločnosť patrí medzi štyri najväčšie auditorské spoločnosti ako Waterprice a tieto spoločnosti. A na základe tohto auditu môžem povedať, že je veľký ohlas na technológiu, na uveriteľnosť, že naozaj tá technológia funguje, že je prevádzky schopná, že technológia má certifikát a teraz naozaj podľa tých informácií, ktoré sa k nám dostali, sa hlásia veľmi ambiciózni investori finančné skupiny. My sme možno spomínali, že začali sme prácu, máme človeka v Číne, kde momentálne sa on snaží rozbiehnúť obchod s tým, že by sa tam začala budovať sieť. Vieme, že Čína má obrovský potenciál crowdfundingu, že sa tam začne budovať štruktúra, teraz sa doľaďuje stránka v čínštine, boli tam nejaké problémy s otvorením stránky a tak ďalej. Aj to ohlásili potenciálni investori z Číny. Pajunický jednoznačne povedal, že už takým návštevám, aký boli stovky, naozaj stovky v ekotechnoparku, kde tí potenciálni investori prišli, popozerali, odfotili, potom odišli a povedali, možno zainvestujeme, možno nie, takým to odzvonilo. Jednoznačne sa to smerovanie spoločnosti zmenilo tým spôsobom, že bude sa jednať s tými ľuďmi, s tými skupinami, ktorí naozaj budú vedieť preukázať, že majú finančné zdroje na vyfinancovanie toho, ktorého adresného projektu. Budeme spolupracovať nie s ľuďmi, ktorí chodia za nami, že majú také a také kontakty, ale budeme spolupracovať s ľuďmi, ktorí sa osobne budú angažovať. Lebo každý projekt bude vyžadovať investície do marketingu, každý projekt bude vyžadovať osobnú zaangažovanosť.
behanie okolo projektu, zabezpečovanie vecí, zabezpečovanie aktivít. A keď sa takíto ľudia objavia, tak s takými spolupráca bude. Ale odzvonilo všelijakým skupinovým návštevám Ekotechnoparku za účelom videnia technológie, urobenie si zo pár fotografií. A vieme, že tak dopadol aj napríklad Unibike, v Číne sa ho snažili už vyrobiť. Takže to smerovanie jednoznačne veľkú časť zodpovednosti opäť na seba prevzal pán Junický. A on osobne rozhoduje o tom, s ktorými partnermi, ktorý adresný projekt, kde a tak ďalej. Našou úlohou ako spoločnosti Skyway Capital a neskôr fondu bude práve s takýmito partnermi prebiehať rozhovory, pripraviť adresné projekty, pripraviť financovanie adresných projektov a takto hotový, pripravený adresný projekt ísť za pánom Junickým s tým partnerom, s tými iniciátormi toho, ktorý adresného projektu a podpísať kontrakt alebo podpísať zmluvu. My ako investori, ako participanti v tomto projekte sa dočkáme dividend vtedy, keď sa začne kapitalizácia spoločnosti. Čiže zhodnocovanie technológie, nárast hodnoty spoločnosti Skyway ako takovej, ako takej. Samozrejme, toto sa udeje len, keď sa budú iniciovať adresné projekty, keď sa začne stavať, keď sa tá technológia bude rozširovať. Žiadna cesta momentálne nie je. Samozrejme, tie informácie ohľadne arabských projektov, ohľadne partnerov, ohľadne toho, čo sa tam dohodne, čo sa podpíše, to sa bude potrebné pýtať pána Junického, je to v jeho zodpovednosti. Ako hovoril, na Ecofeste vystúpi. Čiže tak ako vy, aj my, tam sa dozvieme tie pravé informácie z pravej ruky. Ako som hovoril, momentálne našou úlohou je zamerať sa na iniciovanie adresných projektov. Vieme, že máme projekty, na ktorých sa pracuje, kde už boli nejaké rozhovory. Veľmi perspektívny je Vietnam. Veľmi perspektívne sú iné krajiny na azijskom kontinente. Perspektívne sú krajiny Južnej Ameriky. Viete, že boli kontakty urobené v Argentíne, v Chile, v Uruguaji, v Brazílii, tam sme prezentovali projekt dokonca v parlamente. Čiže teraz je práve tá doba, keď je potrebné sa skonsolidovať, sústrediť sa, rozpracovať tieto adresné projekty. No a zobrať tých partnerov k pánovi Junickému, aby sa s nimi nieže len porozprával, ale aby vznikli už konkrétne dohovory, aby došlo k podpísaniu konkrétnych kontraktov. Takisto je na stole projekt Burgase. My keď sme sa vrátili z Varmy, tak už o týždeň na to sme mali v kancelárii spoločnosti Skyway Capital dopis od primátora, od kompetentných ľudí, že chcú technológiu, že chcú ísť do tohto projektu až spojiť Burgazo s tou časťou Varny na tých slnečných pieskoch, kde sme mali možnosť byť pred mesiacom. Takou druhou veľkou udalosťou je Inotrans a viete, že tohtoročný Inotrans bude opäť pre nás veľmi špeciálny, nakoľko na Inotranse predstavíme vysokorýchlostný dopravný systém. Nebude to 100-miestný Uniliot, bude to 6-miestný Uniliot. Čiže má to tiež svoju logiku. Pán Junický dobre vie,
ktorý systém alebo akým veľkým týmto dopravným systémom, vysokorýchlostným dopravným systémom máme výjsť na trh, čo môžeme ukázať, čo nemôžeme ukázať, nakoľko z hľadiska komfortnosti dobre si viete predstaviť, pokiaľ využívate hlavne teraz v dovolenkovom čase všelijaké čátrovské lety rôznych menších lietadiel, menších dopravných spoločností, tých menších lietadlá, koľko je málo miesta. Že veľakrát je utrpenie vydržať v tom lietadle trošku vyšším osobám alebo objemnejším osobám hodinu, dve a nie ešte 5, 10, 15 hodín letu, to by ani nebolo možné. Čiže pán Junický razí cestu komfortnosti, ekonomickosti, aby to bolo, samozrejme, tá doprava bola po stránke spotreby zdrojov veľmi efektívna, aby to malo veľmi pozitívny dopad, respektíve aby nemal negatívny dopad na životné prostredia. A z hľadiska týchto vecí je efektívnejšie predstaviť Unilio, vysokorýchlostnú dopravu, ktorá bude dosahovať rýchlosť. Už sa nehovorí o 500 km, ale sa hovorí o 600 km rýchlosti za hodinu. Menší taký exemplár, ktorý potom samozrejme po Inotranse bude takisto podliehať skúškam, testom a tak ďalej. Momentálne situácia možno vyzerá tak, že tá vysokorýchlostná doprava sa bude stávať priebežne aj na dvoch miestach. Nechcem nič dopredu hovoriť. Všetko ukáže čas, všetko ukážu možnosti, hlavne finančné možnosti, ale toto rozhodnutie padlo, že ten Unilio, ktorý sa predstaví v Inotranse, bude 6 miestný so všetkými tými funkciami, ktoré som vymenoval, čiže neporovnateľná komfortnosť s lietadlami, neporovnateľná spotreba s leteckou dopravou, neporovnateľne priaznivý efekt na životné prostredie, iné výhody, neporovnateľná bezpečnosť a tak ďalej. Samozrejme všetko v dobrom slova zmysle. Vieme, že Inotrans, tá výstava v Berlíne sa uskutoční 18. až 21. septembra. 22. septembra organizuje spoločnosť Skyway Capital konferenciu v Berlíne. Príslušná informácia sa samozrejme objaví. Ja by som ešte snáď trošičku nechcem robiť chytrého, ale by som spomenul napríklad jednu vec, že pokiaľ by Musk nezačal vývoj Hyperloopu, čiže tej hyperrýchlostnej dopravy okolo 1200 km za hodinu, myslíte si, že pán Junický by sa začal zaoberať s technológiou, ktorá bude dosahovať podobnú rýchlosť? Myslím si, že nie. Že to je pozitívum aj takýchto konkurenčných firiem, konkurenčných technológií, že vznikol tam podnet a môžem vám istoto povedať, že možno už budúci rok bude ten čas, keď spoločnosť Skyway bude môcť predstaviť takúto technológiu, ktorá sa bude pohybovať hyperrýchlosťou okolo 1200 km za hodinu, technológiu 4+, lebo ak sa bude stavať vysokorýchlostná doprava, poviem tak, že niekde inde ako v Bielorusku, tak to už bude technológia 4+. Tam už sa počíta s takouto hyperrýchlostnou dopravou. Čiže vidíte, že niekedy aj konkurencia dáva také pozitívne impulzy do toho konkurenčného boja a potom vznikajú takéto projekty
A čo si myslím, že je veľmi, veľmi dobré. Čiže toľko to k týmto, povedzme, tomuto arabskému projektu. Ja viem, že veľa som o tom nepovedal. Možno zajtra povieme si trošičku viac. Aj v sobotu, čiže to je aj taká návnada pre vás, čiže pokiaľ budete chcieť vedieť informácie, niektoré informácie dôležité odznejú len zajtra. Na tom stretnutí masterov, expertov, top expertov neodznejú ani v sobotu. Ale zase niektoré odznejú aj v sobotu. Čiže z tohto hľadiska vieme, že do ekotechnoparku boli investované určité zdroje. Tie zdroje nekapitalizujú našu technológiu, nezvyšujú hodnotu spoločnosti, tá kapitalizácia tam nie je. Ako som hovoril, kapitalizácia spoločnosti bude jedine zabezpečená adresnými projektmi, ale opäť, tým, že sa vybudoval ekotechnopark a mali sme možnosť investovať do vybudovania ekotechnoparku, aby tá technológia sa mohla ukazovať, aby tá technológia sa mohla odskúšať, aby mohli sa urobiť testy, aby sa mohla urobiť certifikácia, tak tým sme sa samozrejme stali akcionármi spoločnosti. A to je prínos práve toho ekotechnoparku, či už bude v Bielorusku dobudovaná tá vysokorýchlostná doprava, alebo nie, čas ukáže, finančné možnosti ukážu. Nič nie je momentárne vylúčené. To je pravda, čo som hovoril, že momentálne sa hlavná spoločnosť zaoberá projektami pre arabský svet. Ja som osobne presvedčený, že pán Junický veľmi dobre vie, prečo. Že odtiaľ môže byť zabezpečené financovanie iných projektov, iných kútok sveta a tak ďalej. Nechajme jeho, aby o tom pohovoril, keď sa veci dajú do takého stavu, keď o týchto projektoch sa bude môcť otvorene hovoriť. Čiže z mojej strany dnes asi všetko. Majte na zreteli ekofestival, odtiaľ tam budete mať nových ľudí, uvidia tú technológiu, uvidia ten rozvoj, uvidia toľko ľudí, koľko tam bude, počíta sa minimálne z 8000 klientmi respektíve alebo sympatizantmi spoločnosti. Keď tí ľudia budú mať možnosť sa stretnúť osobne s pánom Junickým, budú si môcť vypočuť, čo povie nám všetkým. Bude ako cez internet sa bude vysielať celý deň, bude sa vysielať v angličtine, bude sa vysielať v ruštine cez internet. Čiže aj tí napríklad ľudia, ktorí nemajú nejakú možnosť tam prísť, budú mať oficiálne čerstvé informácie. Pevne verím, že po ekofeste tých informácií od hlavnej spoločnosti bude viac, lebo ja viem, že veľakrát právom namietáte, že tých informácií v poslednom čase veľa nie je, ale verte nám to, že ani my tie informácie nemáme. Čerpáme z oficiálnych zdrojov, čerpáme niekedy z takých kamarádskych zdrojov od členov, niektorých členov hlavnej spoločnosti. Takže my sme aj tak radi, že môžeme aspoň tie informácie, ktoré občas preniknú, vám predať. Nezabudnite na vstupenky, či už na ekofestival, či už na konferenciu. Nezabudnite sa pripraviť na to školenie, tréning, ktorý bude na Slovensku v auguste. Viete, že 25. 26. augusta, že je tam možnosť len pre 110 ľudí byť prítomný. 21. 22. júl
školenie, tréning Tallinn. Tam bude možnosť sa pripojiť aj, aj online, aj offline. Čiže budete si môcť tú konferenciu alebo ten tréning, školenie sledovať z domu. Čiže ešte raz hovorím, to, čo vidíte na obrazovke, konferencia Skyway Capital pre Českú Slovenskú republiku v sobotu pozajtra v Brne, hotel Continental, kde vás ešte raz srdečne pozývam, nakoľko je to posledná konferencia v lete, prvá aj posledná, tak sme dali možnosť, že sa bude môcť uhrádzať poplatok aj zajtra, respektíve v sobotu pred tým stretnutím VIP klientov aj pred konferenciou. Čiže z mojej strany toľko to, hovoril som, že webinár je nahratý, takže budú si to môcť pozrieť aj tí partneri, ktorí sa dnes nezúčastnili. Vidím, že otázky momentálne nie sú, čiže prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Pripravte sa na zajtrajší deň na VIP stretnutie, na konferenciu. Teším sa na vás. Jedna poznámka. Po konferencii ja priamo odchádzam do Talianska, čiže celý budúci týždeň nebudem na Slovensku. Tým pádom pondelok nebude prezentácia v Bratislave. Či bude vo štvrtok, budúci týždeň, webinár dám dopredu vedieť, preverím tam možnosti internetu, hotely tam, kde budem bývať, dám čas, oznám. Všetko dobré.